Od roku 2023 buduje mesto Pezinok kybernetický dáždnik. Ide o súbor nástrojov, ktoré majú samospráve a inštitúciám v jej pôsobnosti zabezpečiť kyberochranu. V pilotnom projekte bola pod kybernetický dáždnik zahrnutá materská škola generála Pekníka v Pezinku, kde bolo podpísané memorandum o spolupráci. Základným cieľom tejto spolupráce je poskytnúť materskej škole IT výpomoc a začleniť ich do kybernetického dáždnika, ktoré mesto buduje. Kybernetický dáždnik je sústava zariadení, ktoré nemôžem definovať, a je to sústava činností, ktoré zabezpečia vyšší ako je štandardný level zabezpečenia dát, aby sme nedopadli tak, ako dopadli už na Slovensku niektoré inštitúcie. V tomto kroku do tohoto dáždnika pripájame materskú školu generála Pekníka a pripájame Mestské múzeum v Pezinku. V rámci podpísania memoranda zavítal primátor aj medzi deti na tejto škôlke. Počas krátkej návštevy sa deti dozvedeli viac o práci primátora a mohli mu položiť aj viaceré otázky. A máte aj kamarátov tu na? A kto má kamarátov? Ruky hore. Vy máte tam výborne.